Zážitok bola asi taká prespávačka, keď sme boli na strednom Slovensku a išli sme potom na Feraty. Takže tam si myslím, že to bol zážitok asi pre obidvoch, aj s nejakou prespávačkou, zároveň na bicykloch. Naposledy, čo sme boli na výlete, už je to, neviem, tuším 2 roky, keď sme boli v Banskej Štiavnici, tak to bolo tiež fajn. A určite skopu futbalových zápasov, kedy som ho aj trošku tak okričal, keď skoro chytil rozhodcu niekoľkokrát pod krk alebo niečo tak ja som niečo zreval z tribúny, na čo samozrejme kašľal, ale mávol rukou. Takže určite aj veľa zážitkov ako priamo z fotbalu. Už keď som ho videl oslavovať gól alebo podobné veci. Si hrdý na to, ako sa Samo vyfarboval ako dospelek? Neskutočne, myslím si, že v tomto to bola naozaj akoby ukážka, dá sa povedať, že v nejakých, vlastne už od strednej školy, alebo možno od základky, keď sa prihlásil vlastne na barberstvo, čo bol úplne nový odbor na Svätoplukovej a myslím si, že otvárali vtedy prvý ročník. A určite do nejakej miery tam bola aj motivácia staršej sestry, ktorá už na tej škole bola, ale Samčo mal akoby jasne zadefinované, chcem ísť a chcem byť barberom, a čo bolo super, takže do toho sa akoby zakusol a dneska je z neho už myslím si, že 3 alebo 4 roky a skúseností barberstva, je v práci, je tam spokojný, sú s ním spokojní, že po tejto stránke super, je samostatný, takže veľká česť.